Tady u nás ve studiu máme vzácnou návštěvu. Vždycky, když mají narozeniny, tak přijdou a jsem tomu moc rád, protože jinak se nemůžeme sejít. Igor a Ivan Timkovi ze skupiny No Name. Ahoj kluci. Čau Fando. Dobrý deň. Ahoj, dobré odpoledne. Dneska nepřišel Zoli, to je změna oproti loňsku. Práve mu robíme fotku, aby pekne žiarlil. Takže je to změna k lepšímu určitě, takže je to v poriadku. Tak my jsme se domluvali opravdu asi ten rok, já nevím Igore, jestli jsme se mezi tím viděli, ale říkáme musíme a zase to vyjde na ty narozeniny skupiny No Name 26 let dneska, ale bohužel taky ten moc smutný den, kdy nás opustila 9násobná Zlatá slavice a vůbec druhá podle této ankety nejoblíbenější zpěvačka v historii domácí pop music Hana Zagorová. Váš komentář? Veľká strata, boli sme v kontakte ešte asi tak 2 roky dozadu, alebo rok dozadu, keď sa riešilo, že budú oslavy práve jej. Sme ešte konfrontovali, že by sme upravili nejakú jej pieseň, nakoniec to nedopadlo. Takže bola to milá pani, absolútne jasné, že jedno fantastický zjav v rámci scény. Tie veci, ktoré ona spievala, tak to si neviem predstaviť, že by spieval niekto iný. A my tak s obľubou hovoríme, že keď dôjde k takýmto stratám, tak si treba uvedomiť, že ako veľká strata je to, keď si predstavíte akúkoľvek pesničku, že by nebola v tom éteri alebo na tom svete, či by vám bolo bez nej smutno. No tak je to jasná odpoveď. Já vlastně teď jsem úplně vyčerpán z toho, jak to hezky řekl, tak já nemám vůbec na co navazovat. Snad jenom, jestli je nějaká písnička z repertoáru Hany Zagorové, kterou si umíte představit, že byste s hrdostí si zaspívali na svém koncertě. Ja by som povedal tak, že keď sme hľadali všetky tie veci, tak boli niekoľko váriek, ktoré sme prehadzovali a ktoré Zolimu sa nás páčilo Marilyn, dobre hovorím? Ale samozrejme to vychádzalo tak, že tie texty predsa len trošku holčičie, tak nakoniec to samozrejme skončilo takou nadsázkou, že pani Hanka asi nebude ma spievať, že niečo zeleného ve mne klíčí, ale proste ona sa usmia, hovorí, kľúci, ja to chápu, všechno v pohode, mám vás ráda. Takže tých skladieb bolo veľa a tým, že aj učíme na tých umeleckých školách, tak Hanka Zagorová je jedna z najspievanejších vôbec tých šanzonových alebo popových piesní aj u našich slovenských študentov. Tak my nechceme to pojímat jako triznu, ale jako oslavu života velké umělkyně, jedné z největších domácích hudebních hvězd. Tak Ivane, vezmeme to za jiný konec, jo? Písnička Hany Zagorové, kterou si zaspíváš za volantem. To závisí od plynulosti premávky. Takže spěchám asi. Ale pesničky, ktoré ja si spievam za volantom, nie sú publikovateľné. Vzhľadom na stav diaľnic na Slovensku. Nie, ale Mr. Basu určite je taká k 240 km na teometrii, tak určite také tie veselšie určite. Igore a Ivane, ono to je myslím po třetí, co budete hrát na Českém mejdanu s Impulzem. A vždycky mám pocit, že když přijdete na pódium, tak to opravdu začne. Jako to se staví podle toho playlist, to znamená, že vy, když přijdete s těmi energickými songy, tak to najednou začne žít v hale. A je jedno, kdo byl před váma nebo po vás. No, ťažko sa to potom dorovnáva po nás, to je druhá vec zase. Ale neskôr nepodané. Sme rádi určite, že budeme zase súčasťou Impuls Mejdanu. A tak my sa snažíme mať takú filozofiu a tak to funguje, že proste každý koncert fakt hraj ako keby bol posledný, lebo po prvé nikdy nevieš, či fakt nebude posledný a po druhé nikdy nevieš, koľko ľudí ťa vidí prvýkrát naživo. A tak ako sme onoho času hrali s Elánmi v roku 2000, kedy bolo Elán veľké turné, nás zobrali ako predkapelu, dodnes ľudia hovoria, pred 2 týždňami sme hrali v Třebiči, ja si to pamatuju, ja šla na Elány, videla som vás, odtedy proste No Name. Včera večer sme hrali jednu firmu party asi pre 500 v Prahe a keď som sa spýtal, koľký z vás nás vidia prvýkrát, tak polovička rúk bola hore. Takže preto si myslím, že stále treba ísť na 100%, lebo ideálne zahrať jeden koncert a dostať ako zákazku ďalšie 2. Já vím, ale tvůj milionový kolega, milionový moderátor Jindra Polák mluví o tom v minulém svém vysílání, že pro kapelu to je hrozně těžké, když ji vidíte jenom na pódiu, ale nevidíte, kolik stovek kilometrů předtím musela ujet, aby se na ten koncert dostala a kam zase přejíždí. A teď si představuju, že takhle vyšťavení přijedete třeba ze Zlína do Aše, už toho fakt jako máte dost, ale chcete podat 100% výkon a musíte ho podat. Jak se člověk motivuje, čím se dobí? No my to máme veľmi presne nastavený, my máme taký bábätkovský režim, že my vždycky prídeme, ak sa dá veľmi skoro do mesta, kde hráme, ideme všetci spať na obed a tá sila sa dočerpá a potom sme večer absolútne čerství a pripravení podať poriadny výkon. Samozrejme, že je tam tzv. Jet lag, že zase v noci nevieme spať, lebo sme spali na obed, takže sa tak krásne stále pretočíme, čiže na obed spíme, večer sme plní síl a potom
deje sa, čo sa deje. To sa musí človek naučiť, ako že usne po obede, pretože to mne nejde. Určite áno, tak to treba skúšať, ale ty máš Fandaja, Česká banda, presne vysielaš v tomto čase, kedy my spíme. To znamená, že ťa počúvame, to si pochopil práve. A ešte jedno varovanie pre všetky mladé kapely, ktoré začínajú. Nikdy nechoďte na koncert, na kšeft deň vopred. Zle to dopadne. A potom, keď človek má tú kocovinu, opicu, tak všetky pesničky sa spievajú a máš pocit, že to je strašne pomaly. Že napríklad čakám na teba, na ničom nezáleží. Čím to je nekonečný plov, že máš pocit, že to je 10 minút. Takže pozor na to, opačný efekt, neoddychnutý a premrhaný. Na toto pozor. Skupina No Name má dneska 26. výročí. Já se vyhybám slovu narozeniny Igore a Ivane Timkovi. Vítám vás ještě jednou ve vysílání. Děkujeme. Protože narozeniny to je přece jenom takový jako výdobytek lidských bytostí. Tak já bych říkal výročí skupiny. Když je někdo s někým 26 let, vy se znáte navíc od narození, že? Tak ty ponorky člověk buď nezvládá, anebo naopak zvládá. Jakou variantu jste si vybrali vy? Pohádáte se? A nebo to vždycky překousnete a je to bez konfliktu? To nie je možné bez konfliktu, či už pri cestách samozrejme, alebo pri tvorbe, ale vždy sa cesto prejde, vždy sa cesto musí prejsť. Jednak, ako si spomenul, sme 4 bratia z jednej izby a tam k tým konfliktom počas detstva dochádzalo neustále a keďže rodičia nemali síl to stále riešiť, tak sme sa to naučili riešiť sami. Takže samozrejme za 26 rokov máme, ja neviem, 10 platní, čiže sme toho spolu preskákali, pretvorili. Nie vždycky sme sa zhodli na smere, ktorým chceme ísť, takže áno, boli konflikty, boli aj vyhrotené situácie, ale sme stále tu, sme stále všetci pokope. No a moja manželka tvrdí stále, že aj vo vzťahu treba občas prevetrať. No a keď je vo vzťahu 6 mužov, tak tam sa proste musí vetrať pravidelne, takže, ale myslím si, že to zvládame veľmi, veľmi dobre. Ale a když sa vzpomínáme na ten váš detský pokojíček, jo, u bratrů Timkových, jo. Kdo vás jako řezal? Roman, nebo to, jak to bylo u vás doma? Kdo byl vůdčí? No mne sa hovorí, že ja som žral nervy všetkým a to mi stačí. A Ivan potom, keď vyrastol, už mal taký 17-18, že bol fyzicky predsa lepšie stávaný, tak tam už sa to dovolovať nedalo. A Roman, čo ja viem, toho rozšteka hodčo, ten je taký cholerický. A Dušan vlastne vyprovokoval vždycky najviac. Niečo chcel od nás, 3 starších, a medzi nami nejakých 10 rokov od Dušanom, a potom hovorí, nedáš mi to? Nie, zavolám otca. Hovorím, dobre, prestaň. A on len urobil, oci! Otec nabehol a rezal nás Krista krížom. Hovoril, otec, ale vypadni, tu malého budeš ty. Vždycky sme boli my viny, takže pamätám si, že Dušan, ten dokázal že polovičku republiky proti nám poštvať. Tak Igore, Ivane, když jsme se bavili o vašem příchodu dneska, tak jste mluvili něco o vinilu, jste říkali. Že chystáte vinyl. Já jsem si myslel, že to je cesta proti proudu času, že vinyl dneska už... Já vím, jsou to módní trendy, ale... Je to tak trendy, že keď si zadáš do výroby vinyl, tak pol roka čakáš. To je neuveriteľné a fór je v tej kapele, že my sme začínali, keď vinyl a kazety išli do koprtin, alebo ako sa to hovorí u vás, a je to všetko späť. Tak kazety sa ešte čaká, uvidíme. Ale teda je to skôr, by som povedal, tak trošku darčekovo myslenie, lebo ten vinyl, ktorý chystáme, je ako keby výberovka, čiže the best of za 25 rokov, teda už 26, kariéry No Name. Takže bude tam od pesničky Ty a tvoja sestra, až po Elity, až po neviem aké veci, všetky tie najväčšie pecky a ďakujem, že si. Takže práve kvôli tomu, že by to mal byť asi zberateľský kúsok, ono zase sa nepredáva vinyl na 10 000 ako kedy niekedy CDčka a tak ďalej. Ale je to také krásne, také významné a predsa best of za 25 rokov, no tak asi to môžeš robiť v kariéri iba raz. Peter Janda možno by povedal, že to urobil niekoľkrát, ale proste nie každému je dopriaté takýto krásny, aktívny život ako Pečovi napríklad. Ale kluci, máte merch? Áno. Jak to jde s tím merčem? Vieš čo, hrali sme nedávno v Ostrave 2-3 dní dozadu a bola taká malinká holka 9-ročná, úplne v prvej rade, mala žlté tričko No Name. Tak ja som povedal, že kolik ti je? Ona, že 9. Takže to bol prvý koncert, čo maminka doniesla. Hovorím, a ty máš aj tričko No Name? Áno, tak hovorím, chlapci, je to tu, predalo sa jedno. takže my to bereme samozrejme s nadsázkou, ale je pravda, že za každým s nami chodí nejaký merčový stánok a také pekné holky. Vy si sami vydáváte desky, kolik je s tím práce? Dnes je to, chvála Bohu, už tak, že kým to nahráš, tak to je po starom, presne, štúdio, veci, mix a tak ďalej, ale dnes vďaka tým digitálnym platformám, že stlačíš jeden knoflík a keď máš tú digitálnu distribúciu dobrú, a my to máme ako vydavatelia, tak ťa za
pol sekundy vydajú v 140 krajinách sveta. Takže keď ti potom príde, dajme tomu, že si v hitparáde v španielskom Airtop, neviem čo, proste 74. pesnička, povedz mi, alebo z Mexika, alebo čo, tak to ťa poteší. Počkej, to jako fakt se stalo, že ve Španělsku jste byli 74 v hitparádě? Ja ti to pošlem. No a ti dojde Believe Digital spoločnosť, ktorá to monitoruje a ti povie, za tento týždeň ste boli 74. Gratulujeme. Espáňa. Slovenská komunita, nebo co? Ja neviem, no tak keď si 74., tak musí tam byť aspoň jeden Španiel, ne? Keď sme to dávali do médií, tú správu, tak sa nás na 3-krát preverovali. Hovorím, ale Believe Digital to nie som ja. Ja vám hovorím oficiálny mail. Tak potom to dalo ako taký fórik, nie je to štandardné, ale napríklad aj pesnička O šťastí bola v Rakúsku asi 24. alebo takéto veci. Jasné, ja ti tie maily pošlem. Ne, já ti to věřím. Já jsem jenom chtěl se zeptat, a to je poslední věc našeho dnešního rozhovoru, jestli kontrolujete ty počty přehrání na YouTube a na Spotify a na vůbec všech platformách tohoto typu. Dneska sa bez toho nedá fungovať, ale je pravda, že za každým, keď dáš nový single, tak to stále rastie. Na druhej strane kapela No Name je v takej kondícii, že po tých 25-6 rokoch už nemusíš úplne niekomu dokazovať, že to funguje a že máš koncerty, ale samozrejme je to nový pohľad na branžu a neviem si úplne predstaviť, že by sme neboli na tých sociálnych sieťach, lebo tí ľudia sa s tebou identifikujú. Prídu po koncerte doma, povedia, čauko, bol som aj ja, bol sme kamošky, fotky, takže je to taký asi dozvuk, ako taká bodka za vetou. Takže vďaka za nich a na druhej strane to dáva obrovský priestor pre mladé kapely, ktoré fungujú, niekedy ani v rádiách nie sú, ale majú plné. No ale ty nemáš svůj osobní Facebook, Instagram nebo tamto? Ja tam nie som, lebo nemám osobnú potrebu komentovať raňajky a všetky udalosti, ale v rámci kapely samozrejme na týchto sieťach sme. Ano, a ty Ivane máš? Ja mám, áno, a Iggy síce sa chváli, že nemá svoj profil, a keď si my pozrieme pekné holky, tak ukáž. Takže ja si myslím, že je čas si zradiť nejaký fejkový profil pre ňo, aby bol tiež fejkových Igor Týmko bolo 5 a bolo s tým práce to zrušiť, takže ja tam nie som. No, tímto bychom chtěli pozdravit Zoliho Šalaje, který tady dneska měl být, vašeho klávesáka. Nemůže být a říkal, že bude poslouchat. Nevím, jestli poslouchá, ať pošle zprávu teď Igorovi nebo Ivanovi. My ho zdravíme, on zase na sociálních sítích je jako doma a já mám moc rád, když se mi jeho obsah objeví v mých odebíraných kanálech. Tak doufám, že se příště zase, kluci, potkáme dřív než jenom za rok na 27. výročí skupiny No Name. Vidíme sa na Mejdane, majte sa krásne, nech to hrá. Ahoj. Ahoj.